Ahoj, Henrieta. Henrieta, snívalo sa ti, že zo skrine raz v noci, keď si spala, vyliezol veľký obor a začal ťa naháňať po izbe? Tento sen sa sníval aj mne, keď som bola menšia. V knihe snov sa píše, že to ťa naháňa ten neporiadok, ktorý nemáš skrytý a ktorý si musíš konečne upratať.